Náš pozitívny deň stále pokračuje. Really nice to be there. Yeah. Je taký zbližovací, mám pocit, a to je fakt také... No, poďme si pozrieť to zbližovanie. 1 or 2 times when I missed the path, I finally get. They are always lazy. They are always eating something. Zase jedia. Daj, ja ide točiť. Neviem, či ti verím. He's Pacho. He is skinny and doing judo. He is champion in bench. Nie každý deň si v zadku máš na sveta. Ale však som počul, že máš dobrú brigádu teraz. Že novú, že 100 za víkend dostaneš. Joby. 7,50. To si kúpiš aj sám. Tak to je v pohode, to ti neublíži nic. Ale ďakujem, si kamarát. Ďakujem. Ďakujem, Maťo. Ja som nechcel. Ja viem. To bolo nechtiac, no. A vždy ako chatka do piči, keď si začínaš. Maťo, odíď. Iba prechádzame. Vedveďu, odúť. Alex je teraz 4 class. Pálo je 1/4 class. Pekný si. To ako samomluva. Samému sebe. Samomluva už je prináša. Nechceme ich kontaktovať, že ako ďalej, že či nechceme ísť vzhľadom na... Nedá to. Natáčam. Nedám ti to. Potrebujem to teraz. Neobťažujem nás. Natáčam, boha, ty nevieš, to bude všetko použiteľné. Že ministranti idú. No, my friend, we are in the middle of the rain because we are wet. Be nice. This is... The end of the world. She's pregnant with that. He's dead. I really like that because it's nice to be there. Maťo is wet and working for Durex. Ja tam nejakú dieru na chrbte, lebo akože cítim vodu. Máš to pekne napnuté. Predkonte. Robte, že. Poďte v rytme, ideme, že. A opakujte po mne pohyby, dobre? Takže. Pome. 3, 4, raz. Ja je dobre, tak ideme vlastne takto 2. Poďme. Takže odpočítaj to, Aďo. Tečka choreografia. 5, 6, 7, 8, raz, 2. Všetko, čo sa chcelo robiť. Odem. Som dostal triple sack. Nehaj ma. Kde boli? Na tom Anglisu. Tam mali nejaké schovanie, či nie? Oni nepršalo. Že iba trochu poprchalo. Čo sa bavíte? Tvárte sa šťastne. To je moja armáda lollipopsov. Predstavenie charakterov. Alex Aquaman. Maťko, Voldemort, Matej, Zorný scout z prvej méty, Adriana Hlinky, Pálko. Zase o sebe myslí, že je majster sveta. Závidíš. Áno, však priznanie aké. Stal som 50 000 byt na kondomy a vstupuje k exotické. Auto som odmietol, ale prezervatív som prijal. Si bral nejaké prášky predtým? No, je to pravda. Buď konkrétnejší. Ten bol základ. Jasné, veď akože. A potom sú to také... Aj si pichal niečo? Možno si chytiť tie ruky, čo to vyhrali? No nie. Ochytaj si. A čo to ešte vyhralo? Ha? Aj nejaké iné časti tela ti to vyhrali? Čo myslíš, že som podplatil prostredkyniu akože nejako, alebo... Bola to noc v New Yorku nejaká, takže... To sa len tak samo nezacvaká. Texas, tam kovbojky všade boli. Lepšie než Slovenky? Lepšie než Slovenky? Minimálne majú viacej peňazí. Takže bereš, hej? Čo sú za otázky? Počúvaj. Provokovať. To sú všeobecné vedomosti. Takže počuli si to sami. Skautuj ma. Ma zažezlo. Je to... Ja skúšam pevnosť. Aká meno tesné? Ten tým. Tiež máte. Proti. Buchnem. Nauč ma to, aby tam si to nedávali.
Fight! To bolo tyčkou. Takže novú case budem mať, hej? Iba vypadlo. Ja som sa zlakol. Keď ma kúpeš, mám to na videu. Tak ti kúpim novú case asi, no. Už má tak zlomená. Koľko steká pičovina, Paťo? Dúfam, že aspoň 50. Where are we? In the middle of the night, nie. Or somewhere in the universe. Stratil si svoj point of attention. Where are we? Dobre, second chance. Banská Bystrica region, close to the Žilina. We are gonna go to the Sabajka. Cabanka. Sabanka, Čalbajka. Alabajka. To get some, Saco and also de dormir. some meat. Let's Paťo cook. Čo chceš dneska? To mimo videa, iba organizačne. Pekačiky. Pekačky, Teraz ste ok. videli backstage proste. Nie, lebo som sa chcel spýtať, že či by som nemohol robiť tie s maslom, lebo maslo sa roztopí, ale špekačky sú dôležitejšie. Mne sa špekačky, šunka a brinza sa mi pokazia. No však hej, preto sa pýtam, že či máš niečo také, áno. Back to the game. I'm shaking. Why we are in backstage so good and hot and communicable, but in real shots we are... Because backstage is in Slovak language. This in English. And You want to tell me that you are funnier in Slovak language? I'm not. I'm funny in every language. Oh, Not that much in Spanish because I don't know Spanish that well. Saco de dormir. I can be funny either in Slovak, Czech, English, and Polish. Tých SMPčkárov by som čakal nejakých, že prídu ešte. Že toto je fakt ideálne miesto na prespanie. Lekárne, nič nepomohlo. Ja som mal lupín ešte dokonca aj bez vlasov. To už je problém. No mne nepomohlo ani keď som mal krátke, takže... Zasa čo? Head and shoulders. Dopiateľe gate. Toto ťažko odbehnem, kde si. Gymnázium Dominika Tatárku. Odkedy to má byť? Od septembra? Nice. Vieš to prosím vyhodiť? Ľudia, toto je asi najluxusnejšia chata, na akej som. Nebol si náhodou, že minulý týždeň na výlet. Videl tú fotku, či nevidel? Ale musím... Bol kvôli čomu medvede, či vlky? Medvede asi. Medvede, hej. Áno.